Tretí ročník grantového programu Eko ďalej Nitra podporil 9 projektov občianskych združení a neformálnych skupín v celkovej výške 24 301 eur. Jedným z nich bol aj projekt základnej školy Benkova v Nitre Ablab 34 na Benkovej móda koluje. Odevný priemysel nás zaniká a v podstate som absolventkou strednej odbornej priemyselnej školy odevnej v Trenčine, tak chcela som aj v rámci predmetu technika toto remeslo odovzdať v podstate ďalším generáciám. Šedovičová chce so žiakmi dávať druhý život nepotrebnému šatstvu, zapojí aj rodičov. Predovšetkým mamičky. Ako to vy vidíte zatiaľ so záujmom? Práve budem mať problém vybrať si žiakov, ktorí sa vlastne neviem, či aj neotvorím 2 tie krúžky. Cieľom grantového programu Eko ďalej Nitra je podporovať verejnoprospešné aktivity obyvateľov mesta so zameraním na ochranu a rozvoj biodiverzity, zmierňovanie klimatických zmien, znižovanie odpadu a podporu triedenia a zvyšovanie environmentálneho povedomia. Na grantovú výzvu nitrianskej komunitnej nadácie reagovalo 20 projektov. Je to úžasné sledovať, ako sa každý rok zvyšuje záujem o ten program a zvyšuje sa aj kvalita tých projektov. Grantový program by nemohol fungovať bez podpory mesta Nitra a firemných partnerov Jaguar Land Rover Slovakia, Nitrianske komunálne služby a Nitrianska teplárenská spoločnosť. V roku 2026 ho poprvý raz podporila aj spoločnosť Bourbon Automotive Plastics z Nitra. Keď sa snažíme o dobro, ktoré v komunite chceme šíriť, tak sa nám to potom zase z tej komunity vracia. Ľahká dodáva, že pri donoroch grantových programov ide o budovanie partnerstva. Nie je to len, že dajte nám peniaze. My sa naozaj vždy snažíme o to, aby išlo o zdravú podporu komunity na základe budovania partnerstva, aby to bolo hlavne udržateľné. Zástupcovia partnerov boli členmi výberovej komisie, ktorá predložené projekty hodnotila a vybrala 9 tých, ktoré boli finančne podporené a budú zrealizované. Mám pocit, že každým rokom tie projekty sa zlepšujú v kvalite, je ich viacej a sú naozaj, by som povedala, pre nás dosť náročné na ohodnotenie. Najradšej by sme asi ocenili tie projekty všetky. A za mňa osobne určite si najviac vážime to, že ľudia, združenia, organizácie sa zapájajú, prinášajú famózne nápady, zapájajú do toho od detí až po staršie generácie, cez seniorov a tieto prepojenia sú pre nás veľmi dôležité. Podporu ekológiu ako také nemáme v zákonnom rozpočte mesta Nitra, preto som veľmi rád, že máme Nitriansku komunitnú nadáciu, ktorá práve sa zameriava aj na tento typ grantov. Musím povedať, že som naozaj nesmierne hrdý na občianske združenia alebo aj neformálne skupiny, ktoré tu dneska boli. Práve tieto komunity dokážu za veľmi málo peňazí tú tému ekológie podávať vlastným jazykom, či už pre tých najmenších alebo napríklad aj pre tých najstarších.